Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko, smer Kapušany pri Prešove, ráno na Topľovu. A umenné pravidelný odchod 6 hodín 50 minút stojí pri nástupišti 2, koľaj 7, pripravený na odchod. Thank you.
zo smeru Pardejov. Pravidelný príchod 7 hodín 27 minút. Prichádza k nástupišťu 1, koľaj 9. Pravidelný odchod 8 hodín 17 minút prichádza na stupišťu 2 koľaj 3. Upozorňujeme cestujúci, že v úseku medzi stanicami stabilnosť a výpady upustela svým pôvodom prečasnou stupišťu. Stojí pri nástupišti 3, koľaj 4.